Fakt je ten, zoberte si pero a papier a napíšte si to a keď sa tu na konci tohto roka stretneme, tak vás budem s tým konfrontovať. Európska únia poskytuje teraz pôžičku 90 miliárd eur pre Ukrajinu. Z toho, prosím, opravte, má 60 miliárd na zbrane a 30 miliárd má ísť na fungovanie Ukrajiny ako také. Ja som hrdý, že som na Európskej rade odmietol účasť na tejto vojenskej pôžičke. Viete, čo sa stane? V decembri budeme všetci rátať ďalšie 100 000 mŕtvych na strane ruskej a na strane ukrajinskej. A jediným výsledkom bude, že Rusko bude hlbšie v území Ukrajiny. O čom je celá táto stratégia? Čiže ja nemením názor, som presvedčený, že vojna je nezmyselná, že konflikt na Ukrajine nemá vojenské riešenie. Nemá vojenské riešenie. Ak sa v tomto konflikte bude pokračovať bez záujmu sa rozprávať, tak výsledkom budú iba 100 000 mŕtvych ľudí a silnejšie postavenie Ruskej federácie. Pán kolega, 20. sankčný balík sa pripravuje teraz. Koľko tých sankčných balíkov má byť, aby sa zastavil postup ruskej armády? Má byť 100? 150? Ja sa domnievam, že tak, ako sme vymysleli 20 sankčných balíkov, sme mali vymyslieť v Európskej únii 20 mierových iniciatív. Európska únia mala vynaložiť celé úsilie, celú energiu. Je nás skoro 500 miliónov. Ešte stále sme ekonomicky celkom silní, hoci máme krízu. A mali sme presviečať bojujúce strany, aj Rusko a Ukrajinsku. Stopnite to, zastavte to. Poďme nájsť riešenie, ktoré bude pre obidve strany priateľné. Takže nič nové som nepovedal, opakujem od samého začiatku môj postoj, ktorý je iný. Nie všetci partneri v Európskej únii so mnou súhlasia, ale ja si myslím, že je úlohou politika, ktorý sa považuje za suverénneho, že hovorí suverénne názory, ak je o nich pochopiteľne presvedčený. Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.